jednom videu natočíme si nejaký vlog o tomto tachometri značky. Fakt 10/12 VS VLC či VLS, prepáčte. Má tu zaujímavé funkcie. Tu je snímač a tu je magnet, čo sníma koľko idem. Ukazuje to tu rýchlo za hodinu, čas, tu dole sú také tlačítka. Tým pravým prepnem oný, to sú stopky. Toto tiež. Toto sú najazdené kilometre. Maximálna rýchlosť, akú som dosiahol. Prejdené aktuálne kilometre. To je vlastne všetko. Tak. Ak vám zaujal tento vlog, tak dajte like aj odber na toto video. A nejaký komentár ku tomu. Napíšte, či sa vám video páčilo alebo nepáčilo. Natočíme si ešte takedy nejaký vlog. Toto je vlog číslo 1. A budú aj ďalšie vlogy. Tak sa majte, pekný zvyšok dňa a dovidenia. Tak ešte vám odfotím, ako čo tieto funkcie všetky znamenajú. Ak si náhodou nepochopil, tak pýtajte sa dole do komentárov.